Ahoj. No, takže toto je vlog a sme u Niky. Je to bordel, nešívať. Robili sme bublaninu, nerobili sme na to, ako sme to robili, sme nerobili na to. Hej, lebo nás to napadlo až potom, čo sme tu spravili, no. Takže tak. A bude to trochu krátko. Lebo to iba informačné video. Hej. A Urobím bublaninu. áno. Minule som natáčala len znáty, lebo sme boli nachytení, kam som musela robiť projekt, ako sme tam spomínali, čiže Nika je veľmi dobrý ľudia znáty a Nika je trošku maršič. Vieš čo? Lebo nerobí si nič prvé. Ak ste videli prvé video, tak som dostala od Nady headshot mozgom. Kto je tu dobrý človek? No! Ale tak ja som asi najlepší. No dobre. Takže, robili sme bublaninu pre maminku. A pre nás. No, ešte to není pocukrované a tak ďalej. Dobre, potom. takže bublanina. Vôbec to nevidím, lebo to hodím na privedný. Však je dobrá normálne. A je jablková. Jablková. Počkaj, ešte raz. Dobre. Aspoň niečo z toho máte. Čakaj, to za ťažko takto natáča. Nevidno ksicht. Ja nič. No považ sa... Nestrč tam prosím do papier. Nika? Je to Venus Sugar. Nemá Chyť to. to byť náhodou vanilkové. Nie. Napíšte do komentu. Však, ako to vôbec nikto pozerá. Nie, ale podľa mňa to má ten byť cukor. práškový Keď cukor. je vanilkový cukor. Vanilkový cukor nie je práškový. Má byť práškový cukor. A ty spol vanilkový cukor. Takže problem your. Teda your problem. Nie, daj tam práškový. A ja say tebe, prečo hovorím anglicky, som ti vravela, Domča, to byť práškok. To nebyť vanilka. Práškok. Počkaj, ja to sem tak položím. Práškok! Dobre. Začal zabávať. Nemáme cukor. Tak to daj týmto, no. Fail. Povedal si, že mám zabávať. Dobre, stop. Nechceš kolu? Ja to posypeme týmto. Ja nemám rada takú ani kofalu, ani nič podobné. Dostaneš 2 posad. Čo ti je? Som sa chytila to až porádne. Ale Máme horúci šporák. Mám rozpálený šporák. Si hrozne vtipná. Ja viem. Ja som tá, ktorá sa popálila. A je hrozne teplo. Vieš to? Už to je tam toho dosť. Fuj! Si mi zatentovala kuchyňu celú. Dobre. Nepokrájame to? Môžeme. Ja to chcem krájať, vôbec nevieš nič krájať, ani jablka. Táto nevie šúpať jablka, ani ich krájať. Vôbec. Ty si taká vysoká odo mňa, nie? Krpec. Mama? A tak zaujímavé, tam to nosí takto. Aj tak to nevidím. Aby ťa videli od spodu. Dneska mám dobrú náladu. Nie ako v prvom videu. Alebo v tom, v ktorom som nebola. Však kamoška najlepšia. Pretože ja by som bola pre to video príliš dobrá však. Takže... ideme stačiť čo aj také. Toto je nekým Facebook. Nie, Keď vás to zaujímalo. Alebo to. Nie. Hej! Ona sa zabavila tým, že písala skoro všetkým mojim priateľom, ktorých pozná ona, všetkým písala, že nie. To, viete, to Pou robí, keď nechce jesť, že nie. Viete. A dostala som Viete. už je to pokrájané. Dám na tebe. A ideme to teraz to naberanie na to.
Počkaj, takto kebyže sa to dá sem postaviť tak. Počkaj, ja to sem tako považím. Cez nôž, jasné. Ja to podržím. Nie, však čakaj. Ono, ja to sem tak dám. Tak vidíš to. Hlavy nám nemusí byť vidno. Ukáž to. Máš nôž? No sa neporaž, dieťa moje. Keď som tvoja maminka. Chceš kraj? Áno. Bož to je bola. Kto má rád kraje, dá like. Som niekde už počula. Naberiem to na to nie všetko. No, To je jablko. trošku, kyslé. Ale dobré. Tak lebo je tam jablko. Hej. Nika nerozmýšľa. Nika trochu nerozmýšľa. Tak môžem za to, že nie všetky jablká sú toto. Kriste, to sa trhá. No tak nie, Domča, to sa bude toto zliepať. Však ale nie. Presne ako keby som to však ty si to krajala, to preto. No. Tak. Neviem, na čo máš ten nôž v ruke. Aby som ťa mohla zabiť, ak mi niečo urobíš, vieš. Ako samo, čo máš na Domču? Čo máš proti Domči? No. Pálku a kosačku. Tak ma povedal. Samo. Ja som chcela, že čo má proti tebe, akože čo na tebe zla, že pálku a kosačku. Som na tom obede až plakala. Pálku a kosačku. Dobre. Dobrá. Že? Dobre, sme kuchárky, príďte ku nám do reštaurácie. No. Nevieme, kde jem, ale tak kde už jem. Také, to je Uniky doma. inkognito. Uniky Na doma. tajný kód, zakopanie. Uniky doma. Každý vie, kde bývam. Alebo takto počkaj. Preto tam už všetko napchaj. Hej, však to takto pokladám. Tak to zjeme. Nie, nezjeme, dáme to maminke. Tak ale niečo musím aj my zjesť. Či tvoja mama zjedí celý plachovaču? Ja som si toho istá, že ja to viem. Ja som mama to zje. Jablko. Nemyslí, ako si inkognito, keď ťa to natáča. Dobrá téma. Už je tak, už je toho kopcov. A to sme si myslela, že a Domča, bude to stačiť? Hej, no však hej. Ja som ti hovorila, že to je dosť veľké. Chápeš, tak tu je to taký kúsok a to je taký kúsok. Dívajte, aký kúsok a na kraj ona odkrojí, chápete, takýto veľký kúsok a ako úplne až ti tento cív sa netrží. To sa nevieš trhať. No. Dáme na našu pratanú stôl. Toto radšej schovám. Tak, skoč sa. Čo? Hneď, skoč sa. No, to si tak koláčem. Dobre, ochutnávka, hej? Aj keď som už zjedla, ochutnáme. Ešte raz. Dobre, môžeš. Hol prst, si? Také hypnotizovanie kamery. Aby som sa náhodou neotrávil, vieš ako? Je to výborné. No, tu sa pozriem. Tu sa to natáča, hej? Ja som myslela, že tu. A ja som s tým napísala, že som tam pozerala. No, nech som bola asi všetko. Ak, nie som si istá, lebo Domča veľmi rada natáča, takže 300k dotočí ten mobil. Ak som to bola aj tak sa to neráta. Bo to som ja. No, to je všetko, no. Dobrú chuť, spravte si bublaninu. No. A robili sme ju z internetu. Pohľadajte si recept. To je tá šálková bublanina. Hej, šálku a Mrvíš mi na stôl. Poutierame. Dobre, toto bolo len také krátke video o tom, ako sme robili bublaninu. No, už bola hotová. Tak, Cukrovali sme ju. ďalšie video bude neviem kedy. A nevieme, kedy na týto nie som ja. To je hrozné. Presne, lebo, ale proste, ja som nemohla povedať, že nech mi ho pošle a ja ho dám. Alebo dneska mali z kuchyne a aby mi ho dali. A že ona nie. A pondelok už sme ho mali dávať. Takže toto video bude potom, až keď pridáme to. Takže, čau. Čau.